že základným dôvodom, prečo sme sa začali zamýšľať nad tým, že budeme viac automatizovať alebo zavedieme umelú inteligenciu, bolo to, aby sme znížili chybovosť, odstránili rutinnú prácu a vlastne mali aj dokumenty nejako správnym spôsobom pod kontrolou. To bol ten hlavný dôvod pre nás. Pretože ich prístup k nám bol veľmi user-friendly. Zároveň nám umožnili ísť do testovacieho prostredia, kde vlastne naši účtovníci a účtovníčky si to mohli vyskúšať a získať vlastne tú dôveru, že to bude fungovať. Naša spoločnosť vlastne dostáva faktúry zo 112 spoločností, takže to bol tiež jeden z dôvodov, pretože sme zistili, že spoločnosť Digitu dokáže aj toto pre nás pripraviť a spracovať a uľahčiť nám prácu. Implementácia spracovania faktúr z Digitu nám vlastne priniesla to, že sme významne dosiahli to, že sme znížili chybovosť. Samozrejme, účtovníci a účtovníčky nemuseli robiť rutinnú prácu, nemuseli opisovať tie faktúry. A ja by som rada uviedla, že vlastne pol roka potom, čo sme mali pilot, ako na túto implementáciu sme dosiahli výsledok 79%, kde sa naši účtovníci a účtovníčky ani nemuseli dotknúť faktúry. To znamená, odkedy prišla tá faktúra až do doby, keď bola zaúčtovaná. A to je podľa mňa excelentný výsledok za tak krátke obdobie. Takže vlastne, keď to môžem povedať v skratke, tak to Digitu je pre nás priateľské prostredie a zároveň rastie s nami a my s nimi.